na to, že skoro 7 hodín, tak je celkom tma. Sme sa odubytovali a ideme na letisko, avšak nie ešte domov, ale do mesta Astana. Autobus nejde priamo na letisko, alebo teda aspoň ten, ktorým sme išli my, nejde na letisko priamo, tak musíme prejsť chvíľku pešo. Ale to už najmenej. No, Taškent, Phuket. Nájdeme gate a budeme v Astane. Dostali sme sa do Astany na letisko. Ideme momentálne z letiska a preprava je zadarmo. Ale nie preto, že by proste bola, ale preto, že sme si nekúpili lístok, lebo sa proste nedá nikde kúpiť. Ani to automaty nemajú, ani vodiča sa nedá kúpiť lístok, takže nepodporujeme lokálnu ekonomiku v Astane. Sme práve vystúpili z autobusu, ideme pozrieť okraj Astany a začneme s touto mešitou modernou. Dobre, čiže rýchlejšia varianta je proste prejsť. To je zmrznuté celé. A nikde nikto proste. No je tu zima, ideme ďalej. Cítim, ako mi mrzne konček nosa. No tu v Kazachstane, respektíve aspoň v Astane, môžete zabudnúť na to, že vám odhrnuli nejaký chodník. Ako vyzerá chodník, že kde si ho spravíte, kde si vyšlapnete, tak tam máte chodník. A tu je dosť snehu, akože. To je Expo Arena, rôzne výstavy sú tu. Lepšie by to asi vyzeralo v noci, keby to bolo celé vysvietené, ale tak teraz. Dobre je to, že proste pri tomto Expo je rovno nákupné centrum, kde sa môžeme ísť najesť, lebo mám hlad. Sme už pri našom obytku, musím povedať, že tie autobusy strašne veľa ľudí vnútri. Niektorí sa ani neuhnú, keď vystupujete, ale tak to je jedno. Veľký kontrast, že proste vonku chladno. A potom proste vnútri autobusu dosť teplo. Toto sme videli, začínalo niekde pri letisku a tuto je proste, to asi bude nejaká diaľnica alebo možno, že vlak. Inak stav chodníkov vyzerá stále takto, proste neodhrnuté, iba vyšlapané. Dostali sme sa sem na obytko. Prvá vec je taká, že normálne tu je kód. Tu máme kuchyňu aj s výhľadom na ihrisko. No, sa nedá otvoriť. Je celkom moderné toto je. Aj posteľ tu máme dokonca. Dostali sme sa z ubytka, ideme sa práve pozrieť po Astane trošku odľahčený. A toto som chcel ukázať, že proste takto vyzerajú cesty tu v Astane, že proste to neodhraňajú, to sa vyjazdí. Musím povedať, že MHDčka v Astane je akože na bode mrazu. Takže pekné autobusy, aj všetko, ale proste sú preplnené. A za druhé, vôbec to nefunguje nejako extra dobre, lebo je tu strašne veľa aut. Stojíte v zápche tak či tak, proste nemáte žiadny buspruh. A strašne veľa takýchto panelákov tu je. Obrovských, vysokých. Proste odhraňanie na bode mrazu. Ešte som nebol v Singapúre, ale taká light version Singapore, ako pozerám. Je ešte Marina Bay Sands. A tu furt oslavujú nový rok. Takže február.